Tento príbeh mi utkvel v pamäti, pretože je priam až neuveriteľný. Je to príbeh, ktorý ukazuje, ako dokáže zlyhať zdravotníctvo, spoločnosť a všetky systémy, ktoré majú chrániť tých najzraniteľnejších. Keď sa na to pozerám akokoľvek, stále nechápem, ako si nikto nedokázal nič všimnúť. Ako mohlo tak dlhé roky uniknúť pozornosti niečo tak desivé a kruté. Tento príbeh je jeden z tých, na ktoré nikdy nezabudnem. Je plný klamstiev, manipulácie, psychického a fyzického zneužívania a nakoniec tragédie. Rozhodol som sa ho spracovať, pretože ukazuje, aké temné dokáže byť rodinné prostredie, keď je kontrola a posadnutosť silnejšia než láska. Dnes vám porozprávam príbeh Gypsy Rose Blanchard a jej matky Didi. Príbeh, ktorý je dôkazom toho, že realita dokáže byť desivejšia ako akákoľvek fikcia. Gypsy Rose sa narodila 27. júla 1991 v Golden Meadow, štát Louisiana. Jej matka Didi mala už od mladosti sklony k manipulácii a klamstvám. Didi bola vyškolená zdravotná sestra a táto profesia jej neskôr veľmi pomohla pri jej zvrátených praktikách. Vedela presne čo povedať, aby jej lekári verili. Didi mala 24 rokov, keď sa Gypsy narodila. Jej vzťah s Gypsyným otcom, Rodom, sa však rozpadol tesne po narodení dieťaťa. Rod sa pokúšal udržať kontakt s dcérou, ale Didi postupne odrezala jeho aj ostatných príbuzných. Bola matkou, ktorá zdanlivo venovala celý svoj život starostlivosti o chorú dcéru, ale pravda bola iná. Didi tvrdila, že Gypsy trpí svalovou dystrofiou, leukémiou, epilepsiou a viacerými ďalšími vážnymi ochoreniami. Gypsy musela podstúpiť niekoľko operácií vrátane odstránenia slinných žliaz, aby zabránili údajnej neustálej slinivosti. Lekári boli často skeptickí, no Didi vždy našla spôsob, ako ich presvedčiť. Jej bývalé povolanie jej umožnilo manipulovať s lekárskymi záznamami a tvrdiť, že Gypsy mala alergiu na cukor, problémy s dýchaním a rôzne iné symptómy. Aby umocnila ilúziu, Didi každý mesiac holila Gypsy hlavu, aby vyzerala ako onkologická pacientka. Keď mala Gypsy približne 7 rokov, Didi ju pripútala na invalidný vozík, hoci dievča bolo schopné chodiť. V roku 2005, keď zúril hurikán Katrina, Didi a Gypsy prišli o všetko. Ich dom v Louisiane bol úplne zničený. Využili túto tragédiu, aby začali nový život v Missouri. Získali nový bezbariérový dom s rampami, špeciálne prispôsobenou kúpeľňou a všetkým, čo potrebovala údajne chorá Gypsy. Didi dokonca zverejnila aj číslo účtu, na ktorý mohli ľudia prispievať, aby jej ako slobodnej matke pomohli finančne zvládnuť starostlivosť o dcéru. Mesačne dostávala tučné sumy od dobrodincov, nadácií a z charity. Tieto peniaze používala na financovanie pohodlného života, ktorý sa však odohrával na úkor slobody Gypsy. Gypsy žila ako väzeň. Nemohla chodiť do školy, nemohla sa stretávať s rovesníkmi, Didi ju kontrolovala vodne i v noci. Keď sa Gypsy pokúsila vzdorovať, Didi ju bila. Najčastejšie kovovým vešiakom. Ale Gypsy si našla tajný únik, internet. V noci, keď jej matka spala, potajomky používala počítač. Tak sa zoznámila aj s Nicolasom Godejohnom, mladým mužom, ktorý podobne ako ona nemal jednoduchý život. Nick mal disociatívnu poruchu osobnosti a jeho správanie bolo sociálne nevhodné. No pre Gypsy bol vyslobodením. Gypsy mu napísala pravdu,
povedala, že je väzňom svojej matky. Že ani len netuší, koľko má vlastne rokov, pretože Didi sfalšovala aj rodný list a tvrdila, že je mladšia, než naozaj bola. Gypsy spomenula, že niektoré narodeniny oslavovala viackrát a Nickovi opísala všetky hrozné veci, ktoré jej matka robila. Nick sa stal jej únikom z reality a začali si spolu plánovať budúcnosť. Jedného dňa sa ale rozhodli konať. Nick pricestoval do Springfieldu a spolu s Gypsy naplánovali vraždu Didi. V júni 2015 Nick vošiel do domu Blanchardovcov, zatiaľ čo Gypsy čakala v kúpeľni. Potom čo Didi zavraždil, spolu utiekli a schovali sa v jeho dome v štáte Wisconsin. Neskôr po vražde Didi Gypsy zverejnila na Facebooku príspevok "Tá sviňa je mŕtva". Polícia ich čoskoro vypátrala a keď ju uvideli, ostali v šoku, pretože nenašli choré dievčatko pripútané na vozík, ale zdravú, mladú ženu. Po vražde začala polícia skúmať okolnosti života Gypsy a Didi. Lekárske záznamy ukázali, že Didi podvádzala lekárov a že Gypsy nebola nikdy chorá. Susedia a známi potvrdili, že Didi vytvárala dokonalý obraz matky, ktorá sa obetuje pre choré dieťa. Vyšetrovanie ďalej odhalilo, že Gypsy bola roky týraná a manipulovaná. Gypsy spolupracovala maximálne s políciou a priznala sa k podielu na vražde. Súd považoval Gypsy za obeť. Jej čin neklasifikovali ako spoluúčasť na vražde, ale skôr ako zabitie v sebaobrane. Dostala 10 rokov väzenia, čo mnohí považovali za spravodlivé. Naopak, Nick dostal doživotný trest za úkladnú vraždu. Sudcovia a porota v jeho prípade neboli takí ohľaduplní. Po 8 rokoch za mrežami bola v roku 2023 Gypsy prepustená na slobodu. Po prepustení Gypsy našla novú šancu na život. Počas pobytu vo väzení si začala písať s mužom, ktorého si nakoniec v roku 2024 vzala za manžela. Teraz sa snaží žiť normálny život, hoci ju minulosť stále prenasleduje. Gypsyn príbeh inšpiroval viaceré filmy a seriály, medzi inými aj seriál The Act, ktorý získal obrovskú popularitu. Gypsy napísala aj autobiografiu, ktorej opisuje detaily svojho života a zneužívania, ktoré prežila. Príbeh Gypsy je varovaním o tom, čo môže spôsobiť zneužívanie moci a manipulácia. Je to príbeh, ktorý nás nutí zamyslieť sa nad tým, ako ľahko dokáže ilúzia oklamať svet. No zároveň si musíme položiť aj otázku, či je prípad Gypsy dôsledkom zlyhania jednotlivcov alebo celého systému. Koľko detí vyrasta v podobných podmienkach bez toho, aby sme o tom, čo i len tušili. Toto bol príbeh Gypsy Rose Blanchard. Ak vás tento príbeh zaujal, nezabudnite hodiť like, odber a kliknite aj na zvonček, aby vám neunikla ďalšia epizóda. Vaša podpora pomáha tomuto kanálu rásť. Ďakujem vám, že ste si ma dnes vypočuli. Teším sa na ďalšie stretnutie.